Ahojte, jeden z najčastejších problémov, s ktorým nás navštevujete, sú poruchy medzistavcových platničiek. Čo je však ešte horšie je, že často ku nám chodíte už ako chronickí pacienti. Čím ste chronickejší, tým je ťažšie vám pomôcť. Ja vám ukážem 3 cvičenia, ktorými zabránite vstupu do chronického štádia, pokiaľ máte bolesti pri sedení, pokiaľ máte bolesti ráno a stuhnutie, približne 30 minút, ale potom sa vám uľaví a rozhýbete sa. A pokiaľ máte bolesti pri kýchaní a pri kašľaní. Poďme na to.